Milé deti, vypočujte si dnes rozprávku o anielikovi, ktorý pomohol Maruške, podaní žiakov základnej školy Mateja Lehkého v Košiciach. V tomto predvianočnom čase sa na chvíľku preniesme do sveta čarovnej rozprávky, v ktorej si vypočujete, ako dobro zvíťazí nad zlom, keď sa macocha s Holenou polepšili. Vianoce prichádzajú. Michaela, si neposlušná a neporiadna. Namiesto prípravy na sviatky a nácviku spevu na vianočný koncert len skáčeš, blázniš sa a zabávaš. Veď je advent. Za trest pôjdeš na zem. Budeš tam robiť dobro, až kým ťa nezavolám späť. A s tebou pôjde dobrý anjel Gabriel, ktorý je na rozdiel od teba poriadny a poslušný, tak ako sa na anjela patrí. Ale ako sa to dobro robí? Sleduj, pozoruj a sama uvidíš, čo sa vo svete deje. Aj hľa, tamto napríklad Maruška. Trápia ju, no ona je aj tak milá a veselá. No tak už leďte. A ja už letím. Rolničky, kto vám dal ten hlas? No, už som navarila, napiekla, upratala, dreva i vody nanosila a práce mám stále dosť, veď sa blížia Vianoce. Aj vy máte toľko práce pred Vianocami? Ale aj tak, na Vianoce sa teším, len macoche a Holene sa stále niečo na mne nepáči. Ale ja ich mám aj tak rada. Maruša! Áno, mamička? Čo tu tak po daromnici stváraš? Všetko, čo ste mi prikázali, mamka. Naozaj? Aj vody si nanosila? Aj si upratala? Áno, mamka, aj som navarila a upratala. No ukáž. No dobre, ale napadol nový sneh a dvor treba pozametať, aby si Holenúčka nôžku nezlomila. No chod do roboty. Holenúčka. No, čo je? Čo chceš? Prepáč, Holenka, že som ťa zobudila. Ja viem, musí si oddychnúť, aby si bola pekná a aby si ťa všimol bohatý ženík. Rozmýšľam, ako je to možné. Maruša stále robí skoro a nespáva a pritom je stále krajšia. Musíme sa jej nejako zbaviť. Čo myslíš, Holenúčka? Rozmýšľam a už to mám. Práve som dostala chuť na jahody. Tak nech ich prinesie. Čo si sa ty zbláznila? Veď je zima, sneh, mráz a fujavica. No a čo? Veď sa ich chceme zbaviť, či nie? Vieš čo? Máš pravdu. Maruša! Áno, mamka? Holenúčka dostala chuť na jahody. Chod do lesa a prines ich. Ale mamička, veď je mráz a v decembri jahody nerastú. Žiadne ale, jahody prinesieš, inak sa mi ani na oči neukazuj. Poď, Holenka. Tak dobre. Ach, čo si ja len počnem, je mi zima a nikde ani vtáčika, letáčika. Ale aha, tamto je nejaké svetielko, idem sa pozrieť bližšie. My sme v roku Vianoce, tra-la-la-la-la, blížia sa už Vianoce, tra-la-la-la-la, už sa všetci tešíme, tra-la-la-la-la, stromček si postavíme, tra-la-la-la-la. Dobrý večer, vinčujem. A vy ste kto? My sme 12 mesiačikovia. A ty si kto? A čo tu chceš? Ja som Maruška a prišla som po jahody. Praj po jahody. Čo si sa s koňom zrazila? Veď je december, kde by sa nabrali jahody? Ja viem, ale poslali ma macocha s Holenou. Vraj dostali chuť na jahody. Tie sú veľmi zlé. Neboj sa, Maruška, pomôžeme ti. Však bratia. Áno, pomôžeme. Brat Jún, zasadni na trón. Mocnosti neba i zeme, pomôžte! A teraz rýchlo zbieraj, Maruška. Kúzlo bude trvať len chvíľu.
Ďakujem vám, mesiačikovia, a dobre sa tu mávajte. Kto je? To som ja, Maruška. To nie je možné. A ty tu čo robíš? Vary máš jahody? Tu sú. Ty si asi čarodejnica. Odkiaľ ich máš? Nazbierala som ich v lese. A prečo tak málo? Ty si ich určite po ceste zjedla. Mamo, keď našla jahody Maruša, poďme si ich aj my nazbierať. Veru, poďme. Teplo sa oblečieme, zoberieme zásoby a poďme. Aha, tam je svetlo. A vy ste kto? My sme 12 mesiačikovia. Dobrý večer vám. Komu dobrý, komu zlý. Dávaj jahody. No hneď dostanete, čo si zaslúžite. Mocnosti neba a zeme, príď fujavica sneh a mráz. Mamička, Holenka, toto som nechcela. Aj keď ste boli na mňa zlé, ja vás mám rada. Bože, pomôž im. Poď, Michaela, teraz je tvoja chvíľa. Hurá, teraz to príde. Nepláč, Maruška, ale veď oni boli na teba zlé a tým chceš pomôcť. Ja som vianočný anjel Michaela a koniec rozprávky môžem zmeniť, ale nebude to ľahké. Treba k tomu vianočnú pieseň, len tak ich moje kúzlo oslobodí. A ja si na pomoc zavolám deti. Pomôžete, deti? Áno, pomôžeme! Do hory, do lesa vála si, či horí v tom našom sálaši. Radosť veľká sa zjavuje a tento svet potešuje. Kráčajte, brátkovia, k jasličkám, aby ste zjavili všetko nám. Počkajte nás, milí brátkovia, nebesky lietajú duchovia. Sláva Bohu prespevujú, pokoj ľuďom ohlasujú, vtáčkovia prekrásne spievajú a do Betlehema volajú. Zrodila Pánenka dieťa nám, v jasličkách vložený leží tam. Mesiáša čakaného, Boha na svet vteleného, poďme a vítajme znešené dieťatko ležiace na sene. Poďme a vítajme znešené dieťatko ležiace na sene. Aha, Maruška, Holena a Macucha sa prebrali. Maruška, odpusť. Boli sme na teba zlé. Už také nikdy nechceme byť. Odpusť, sestrička. Odpúšťam vám, veď sú Vianoce, kedy si všetci ľudia odpúšťajú. A mne sa podaril dobrý skutok, však Gabriel. Svätý Peter, môže byť? Milá Michaela, priniesla si vianočnú radosť, dvere v nebi sú ti opäť otvorené. A teraz, milí moji, sa naozaj môžu začať Vianoce. Prajeme vám šťastné a veselé Vianoce. Vypočuli ste si vianočnú rozprávku, v ktorej účinkovali Svätý Peter, Peťko Sisík, Anjel Gabriel, Miško Perún, Vianočný anjel Michaela, Danka Šranková, Maruška, Maruška Širochmanová, Holena, Emka Géciová, Macocha, Emka Dzurovčinová,
Mesiačik december Týmik Siládi, mesiačik jún Tomáško Sedlák. Ostatné mesiačiky žiaci 4. A a 9. C triedy. Rozprávačka Miška Tomková. Strih a hudobná redakcia Lukáš Mesároš. Réžia Jana Vaculová a Veronika Jurková.